zachytil som takú informáciu, že sa tu spisuje a teda niekto organizuje nejakú petíciu ohľadom špecialistu odborného lekára. Neviem, či sa vám teda takáto informácia doniesla, alebo teda či už bola predložená tá petícia a teda čo vy na to? Tak, nie je to petícia, ja som dostal osobne taký list, adresovaný bol teda na mestský úrad s tým, že sa jeden pán obrátil s takou možnosťou, že teda má diagnózu a pravidelne musí navštevovať odborného špecialistu, internistu cievneho. A že či by nebola možnosť zrieť takúto ambulanciu, lebo že je aj teda petícia v lekárni, že tam pri zdravotnom stredisku na zriedenie takejto ambulancie. No, treba povedať, že mesto nemá absolútne žiadne kompetencie takéhoto druhu zdravotníckej starostlivosti. My nemáme nič. Licencie, otváracie hodiny povoluje samosprávny kraj. My neprevádzkujeme žiadne zariadenia. To znamená, že my ani cievného lekára, kto ho bude platiť? Hej, to je ako niekto povie, že spíšte nejakú petíciu. Cievný lekár je za prvé odborník, ktorý sa rozhodne sám, až sem príde, ja mu darmo budem hovoriť, že je tu nejaký pacient, ktorý je chorý. Ale až toto organizuje niekto, kto má nejaké, že teda údajne, že sú aj tam priestory k dispozícii, súkromné na prevádzkovanie, no tak nech nadviaže kontakt priamo ten dotyčný subjekt, hej, ktorý, ja neviem, teraz poskytuje nejaký druh zdravotníckej služby, ja neviem, čo sa týka farmaceutického priemysla a podobne. Tí nech oslovia, tí nech sú aktívni, lebo toto mesto, my sme vytvorili všetky podmienky, ktoré sme mohli, ktoré sme predtým tak trošku zanedbali, čo týka stavu, kvality toho zariadenia. Veď na zdravotnom stredisku, keď si zoberiete, v akom stave bolo, my sme to zateplili, zrekonštruovali, vymenili sa tam, ja neviem, okná, fasády, odkanalizovalo sa to nanovo úplne, pretože tam bola absolútne nevoľná. Vyspravili sme, aby konečne ten priestor nejako vyzeral. A my teraz, samozrejme, že tam sa bežia ďalej tie prevádzky, ale my viacej ako, my nemáme tieto kompetencie, veď skutočne my ešte jedinú vec, čo ja vnímam, čo bude potrebné tá riešiť a budeme sa snažiť hľadať o nejaké grantové zdroje, čo týka výťahu na tom našom zdravotnom stredisku, ale tí ostatní poskytovatelia skutočne nech už si to riešia, lebo mesto k tomuto pristupuje len ako vlastník tej budovy, ktorú sme zdedili ešte po Novobanskej nemocnici ako časť zdravotného strediska a my k tomu pristupujeme len ako vlastníci. Hej. To znamená, že ja chápem aj toho pána, ale ja mám pocit, že niekto veľmi rád si vezme takéhoto rukojemníka na svoj nejaký zámer, ako možno získať, ja neviem, ďalší spôsob svojho, ja neviem, podnikateľského zámeru alebo rozšírenie svojho podnikania a podobne. Toto nemám rád. Ako toto skutočne už hraničí, keď sa na toto zneužíva niekoho zdravotný stav. Toto je veľmi neseriózne, to odmietam. A to, čo som povedal, že možno ešte vybudovať tam ten výťah z tej bočnej strany, o ktorom som už dávnejšie hovoril. Vrátim sa ale k tomu, čo sme sa bavili o tom princípe, o tých podielových daniach. To je veľký problém, ktorý začína už sa dosť výrazne prejavovať, hlavne čo týka nášho mesta. A ja som to hovoril o tých podielových daniach. Že tu je gro tých pracovných príležitostí, alebo aj tej prvovýroby, takzvanej priemyselnej, ktorá je určitou záťažou dosť veľkou pre samotné územie, ale profit mesto z toho nemá. Má prevažne len teda výdavky s tým spojené, lebo musíte zabezpečovať, ja neviem, spomínaný chodník, čo sa samosprávny kraj tvári, že to není jeho, pomaly není jeho nič, hej, keď sa týka, aby sa stávalo niečo, tak neviem potom, čo je vôbec ten samosprávny kraj, ale to sú ďalšie výdavky, ktoré sú skutočne s tým spojené a my ich nemáme iným spôsobom finančne zabezpečované len ako podielovými daňami. A poviem paradox, že tie firmy, ktoré tu sú a sú záťažou pre toto územie a s takýmito výdavkami, ktoré my musíme zabezpečovať, využíva alebo teda profit z toho alebo
ak by som to povedal jednoduchšie, ľudí, ktorí sú s trvalým pobytom v Žarnovici, v týchto firmách pracuje zhruba 32%. To znamená, že my tú záťaž tu znášame zo 68% namiesto niekoho iného. Viete, ja súhlasím s tým, že sme prirodzene spádové mestečko, ale to financovanie nie je dobre nastavené. A ešte keď niekto vám začne hovoriť, že, lebo toto je tiež tá nespravodlivosť, tiež ako o tej službe poskytnúť, ale vy vytvorte peniaze a my už ledva stíhame toto mesto plniť si základné funkcie, čo sa týka celkovouto záťažou, prvovýroby, proste záťažou na životné prostredie a tak ďalej. A niekto sa bude len smiať, že ja si tu budem robiť len svoj biznisík. Hej? Starosta v nedalekej obci, ten bude rád, lebo však teda jemu tam nikto nerobí nejaký bordel, nezaťažuje mu to územie a hotové podielové dane mu chodia, tak si bude len pestovať muškaty dookola, dá si vyspraviť slavobránu a podobne. A všetko to znášajú títo obyvatelia. Týchto 6000 obyvateľov. Hej? 6000, neviem koľko teraz. Preto hovorím, že tento systém nie je dobrý. A ja som už háklivý na to, keď niekto mi povie, že čo by ešte to mesto mohlo. Hej? A vidíte, že z toho má úplne niekto iný profit. Nie ani ten jeden človečik má ten najmenší profit z toho, ktorý sa na mňa písomne. Ale úplne niekto iný má z toho profit. A už títo ľudia o tom nevedia, ako je financovaná samospráva. A preto to aj takto verejne hovorím. A my už budeme musieť niečo robiť skutočne s daňami. S daňami, pretože inak nevidím, alebo iný spôsob, ako dosiahnuť toho, že nám sa tu začínajú nie len, že musíme sanovať pre celé územie, z takého istého systému tieto výdavky, ktoré máme oveľa naviac, ako som povedal, základná umelecká škola, základné školstvo, stredné školstvo, celá tá infraštruktúra k tomu, čo musíme my zabezpečovať, chodníky, cesty, autobusové zastávky a neviem čo všetko. Ale druhá vec je, že táto záťaž už začína sa prenášať aj do podoby tej, že sa nám neprihlasujú tu ľudia na trvalý pobyt. A tie podielové dane, ktoré nie je, že len dochádzajú sem a zaťažujú tí ľudia toto územie, ale na druhej strane tu aj bývajú ľudia, ktorí nie sú tu prihlásení na trvalý pobyt a ich podielové dane tiež idú niekde, ale oni už komplet zaťažujú. Nie len tým, že tu sú na nejakej pracovnej pozícii, ktorá je tiež určitou záťažou, či už urbanistickou, tak ako sme sa bavili, ale oni zaťažujú aj tie výdavky spoločné. Ale pritom do nich vôbec neprispievajú podielovými daňami, prispievajú v hornej, dolnej, neviem, skadiaľ pochádza. V Žarnovici zhruba takto žije a bohužiaľ už aj cudzí štátni príslušníci tu pracujú, ale v Žarnovici takto žije veľká hromada ľudí, ktorí nie sú tu obyvatelia a parazitujú na tých, ktorí tu máme trvalý pobyt. Vyloženie parazitujú. Jeho podielové dane idú niekde inde. Požiadavky má, už sa mi to stalo dokonca, že niekde aj niečo kritizoval a keď sme to zistili, kto to je, tak mal som mu odpísať do hornej dolnej, pretože tu býva v prenajatom byte. Hej? A to je už na zamyslenie. My už by sme sa aj sami mali brániť ako obyvateľe, lebo oni vlastne uberajú, my sa podielame na to, čo oni tu robia, tú záťaž. Ich podielové dane odchádzajú niekde inde. Ja vám poviem, že je to niekde v objeme okolo 120 000 eur. To nie je sranda, na čo sa musí poskladať len tých, ktorí tu majú trvalé bydlisko. Ale pokiaľ tí ľudia nezačnú s nami spolupracovať, že ubytovaní sú tam a tam, ubytovaní sú hen tam a tam, pracujú tam a tam, v týchto bytoch, že nie sú tam prihlásení bytové spoločenstva, nech toto tí ľudia evidujú. Lebo ja to nakoniec ako ja budem ten najhorší, ale všetci sa budú tváriť, však ty to máš spraviť, ale ja to nemám ako zistiť. Bytové spoločenstva áno, budú vedieť. A týmto by som chcel vyzvať všetkých správcov bytov. Sú poprenajímané celé rodinné domy, kde sú ubytovávaní ľudia, ktorí tu sú zamestnaní. Skutočne. Toto už je, naberá to abnormálne rozmery. Tu sa skupuje, nám tabuľkové klesá počet obyvateľov, viete, to bola vždy taká téma, že ubúda nás. Tak sa chodte pozrieť, a koľko nás ubúdlo, chodte sa pozrieť na sídlisko.
Uvidíte, koľko je tam viacej aut s cudzými ešpezetkami a to sú všetci tí ubudnutí. Akurát nie, že ubudnutí. Počet obyvateľov v Žarnovici narastá, pretože tabulky na likvidačie zmesového komunálneho odpadu je najlepší ukazovateľ zmesového komunálneho, nie nejaké čierne skládky, kde vyvezie nejaký búračku, bordel. Zmesového komunálneho je najlepší indikátor toho, či sa vám zvyšuje životná úroveň a počet obyvateľov. A to nám rapidne stúpa. To znamená, že my to pekne vidíme, ale skladá sa o to, na to sa skladajú zase len tí, ktorí tu majú trvalý pobyt. A kto tu o kom vie, kto tu prenajíma takto byty, tak nech kľudne ho príde sem nahlásiť a ja mu budem veľmi povďačný, pretože títo ľudia robia medveďu politiku alebo medveďu službu pre toto mesto. A veľmi dobre viete, aj vy možno, že tu existujú ľudia, ktorí majú 5-6 bytov a prenajíma ich. Nech ich prenajíma. Je to jeho, ja mu ten byt nezávidím, ale nech ho núti toho ubytovaného, nech sa tu prihlási na trvalý pobyt. Nech jeho podielové dane idú sem. Lebo toto mesto bude nútené musieť spraviť radikálny krok. Neskutočne zdaniť nehnuteľnosti na bývanie. A už skutočne o tom veľmi vážne uvažujem, ale zároveň navrhnúť daňový bonus, aby sa to vrátil na pôvodnú sumu tým, ktorí tu aj skutočne majú trvalý pobyt. Že skutočne tu aj využívam tú nehnuteľnosť zaradenú v bytovom fonde na moje bývanie a na bývanie mojej rodiny. To znamená, že vyrúbiť dane veľmi vysoko, akurát tomu obyvateľovi, ktorý je tu daňový poplatník a má tu trvalý pobyt, daňovým bonusom to znižiť na možno pôvodnú sumu a toho druhého sa bude týkať. A tedy prestanú špekulácie s týmito bytmi, lebo už je to neúnosné. Keď sa pozrete na sídlisku, choďte sa pozrieť na tie ešpezetky, choďte sa pozrieť na tie podnikateľské autá, dodávky, neviem čo tam jedno, to je... A na komunálnom odpade nám takto začína vyskakovať niekde nákladová položka, teda náklady na likvidáciu odpadu, neviem či presne z mesového, ale asi celkové je niekde zase okolo 40 000. To znamená 120 000 na podielových daniach, 40 000 na tomto a niekto sa ešte tvári, aký tu robí ohromný biznis a my pritom o tom vieme, že prenajímajú, tu sú ubytovania. Skutočne, lebo toto dospeje do toho štádia, skutočne chcem poprosiť všetkých ľudí, to nie je o tom, že upozorníte na niekoho. To je o tom, aby sme si chránili to, čo som hovoril predtým. Voči všetkým, voči tým ľuďom, ktorí nezodpovedne nakladajú so štrukturálnymi fondami. Aby sme si chránili to, čo nám patrí, to, čo je naše. Lebo takto nám to uteká pomedzi prsty. Ja vám poviem konkrétny príklad. Veď tu robia biznis personálne agentúry, ktoré nesídli až tak ďaleko, ale na území Žarnovice už sú informácie, že pracujú Indovia, že pracujú Rumuni, že pracujú Srbi, že pracujú Ukrajinci. A na toto všetko sa bude skladať týchto 6 000 obyvateľov z podielových daní. Preto ja hovorím, že každý už by mal pozorne počúvať, o čo chcem každého poprosiť. A ja rád prítam akúkoľvek informáciu, aby sme nemuseli robiť také opatrenia, že nám nebudú stačiť nejaké verejné výdavky, alebo teda, že nebudeme nejakými vlastnými zdrojmi schopní kryť nejaké verejné výdavky, ktoré aj z tohto titulu sa nám hromadia. Skutočne, na území Žarnovice žije jedna malá dedina, ktorá sa nepodieľa na tom, jedna malá obec, ktorá sa nepodieľa na tom, čo sa zabezpečuje z verejných zdrojov a to sa musí zabezpečovať z týchto ostatných. To znamená, že bráňme si to, čo je naše, bráňme si to, čo si sami spravujeme a tu až sa toto niekto zneužíva, tak nech ide preč. Alebo nech ich ohlási, že tu trvale býva, trvale prenajíma, lebo neplatí ani daň z ubytovania, neplatí ani podielové dane a neplatí ani za komunálny odpad, len vytvára tu výdavky, na ktoré sa musia skladať všetci tu obyvateľia. Mne je to veľmi ťažko nejakým spôsobom ovplyvniť. Jedine tak, že skutočne budeme musieť prísť do toho, ako som povedal. Obyvateľ strany pobytom v Žarnovici bude mať daňový bonus na nehnuteľnosť, ktorú užíva na bývanie. Všetky ostatné budú neskutočne zdanené. Budeme sa musieť pozrieť na to,
ako je to v súvislosti, aby to bolo v súlade s platnou legislatívou, aby toto nebolo možno predmetom nejakého podnetu na prokuratúru, ale ja si myslím, že toto bude jediné riešenie, ktoré zastaví nakladanie s nehnuteľnosťami, predávanie na ubytovanie predávanie, nakladanie s nehnuteľným majetkom, ktorý sa nevyužíva, ktorý sa drží len špekulatívne a skupuje. To je napríklad typický príklad nehnuteľnosti okolo Preglejky, ktorý sa už skúpil a teraz všetci čakajú, čo tam bude a ako to najvýhodnejšie predáme. Žiadne investičné zámery tam nie sú pripravené, len také kvázi nejaké, hej, aby reč nestála, lebo sa špekuluje sa s pôdou, prekupuje sa pôda, to sú jeden typy nehnuteľnosti, ktoré sú veľmi nízko zdanené. Veľmi nízko zdanené. Až niekto preukáže, že skutočne tú pôdu využíva a obhospodaruje, tak nemám problém vrátiť takisto tie peniaze na tú pôvodnú daň, lebo skutočne to použije. Ale množstvo ľudí tu skupuje okolo Žarnovickej huty. Vlastníci z Brezna. Kdejakému pozemku sa dostal? K lesnému, ornej pôde? Skutočne na katastri portály, pretože my máme veľmi nízke dane. Lebo ja som tvrdil, zo SME sa mi vidí z 27.11. alebo 12. bolo vyhodnotenie daní z nehnuteľnosti a my daní z nehnuteľnosti nabývanie sme boli daní z nehnuteľnosti asi tretí na Slovensku s najnižšími daňami. Giraltovce boli niekde nižšie a ešte alebo Medzev, Giraltovce, Medzev a my sme tu boli a my sme úplne niekde inde ako sú Giraltovce, ako sa dá nakladať s tými pozemkami. Takže je to vplyvom toho, že sú nízko zdanené takéto nehnuteľnosti. To je jedna vec. A druhá vec, ako donútiť aj tie podnikateľské subjekty, veľké, nemyslím sektor služieb. Sektor služieb, ten je len následne pred tým primárnym sektorom. Ako donútiť aj tie veľké firmy, aby nejakým spôsobom tým, že zamestnávajú tu cudzích, dobre, viem to pochopiť, že keď v Žarnovici nie je toľko dostatok takých profesí, ktoré by im vyhovovali, to je tak 50% a 50% je to, že pokiaľ sú Žarnovičania v takých profesiách, tak nechcú za tie firmy, za tie peniaze robiť, radšej pôjde niekde inde, keď si zloženie lepšiu prácu. Takže ten Žarnovičan musí odísť 50%, že ho nevedia zaplatiť, alebo že radšej si zoberú niekoho nízkopríjmového z nekadelinka. Výsledok je ten, že Žarnovičan, ktorý tu platí podielové dane, sa musí zamestnať možno aj do Rakúska, hej? Lebo zase podnikateľovi sa tu veľmi dobre pôsobí, veľkému podnikateľu, nemyslím sekundárne služby. Veľkým podnikateľom sa dobre pôsobí, lebo máme skutočne veľmi nízke dane z nehnuteľnosti. A treba s tým niečo spraviť. A tiež rozmýšľam, že tí zamestnávateľia, aby si nemysleli, že tu budú využívať len toto územie, zamestnávať tu budú 68% niekoho iného, veď to je stála vec, stabilne sa tu hovorí, že dokonca manažmenty a neviem, čo sú vždy inokrajní a z Žarnovice pomaly nikto v niektorých firmách. A tieto firmy majú problém prispieť možno aj na spomínaný ten chodník, o ktorý sa dohadujeme, možno, že tento rok ho už spravíme, a majú problém prispieť. Majú tu nízke dane, to ešte nehovorím, že ako sa im predali tie pozemky a tie nehnuteľnosti, to je už ako stará pesnička, nechcem sa k tomu vrácať, to je zbytočné. Len chcem vysvetliť, že čo budeme asi musieť začať odkomunikovať s verejnosťou, že prečo toto budeme musieť spraviť a že to vôbec nebude mať dopad na domácich obyvateľov, skôr benefit. Viac sa dostane z nehnuteľnosti, kde aj tak polovica z nich nerobí, alebo skoro 3/4, lebo ich nezaplatia a robia niekde inde. A v tomto území už sú záťažou, či už doprave, či už infraštruktúry. Jednoducho celkové sú záťažou pre obyvateľov tohto mesta. To znamená, že tú záťaž im nejakým spôsobom daňovým mechanizmom tú záťaž im treba spoplatiť. Lebo keď už nemáme z toho benefit ten, že zamestnávajú Žarnovičana, no tak minimálne, aby toto mesto a Žarnovičania cez svojich poslancov im to aspoň zdanili. Hej. Ja nebudem mať s tým problém, keď budú zamestnávať Žarnovičanov s priemerným platom neviem koľko, hej, tak potom nebudem vôbec o tomto uvažovať. Ale skutočne tá záťaž je len tu,
využíva to niekto iný, dokonca ešte aj na čierno tu býva a zaťažuje na komplet nie len svojim pracovným miestom, ale aj na komplet zaťažuje to územie, lebo býva tu bez akýchkoľvek, to znamená bez akýchkoľvek prihlasovacích povinností, aj teda aj poplatkových, aj na dane z príjmu fyzických osôb, neprispieva tomuto mestu ani týmto ľuďom, aby to nemuseli znášať na úkor neho. Takže budeme musieť fakt sa vážne zamyslieť aj na daňovom mechanizme, ktorý by sme využili, pokiaľ to nepôjde normálne a nikto nebude ochotný ma počuť, lebo ja napríklad som navrhoval, že čo je najspravlejšie, ja tým okolitým obciam tie peniaze nezávidím, ktoré majú z podielových daní tým, že pracujú tu tí ľudia. Nezávidím im, lebo všeobecnosti samospráva má málo peňazí. Najviac sa rozdieluje vo vernej správe. Štátnej. Ale to chcem povedať, že najlepší mechanizm by bol, že daň z pridanej hodnoty, ktorá je na úrovni 20%, tam, kde sa vytvára tá pridaná hodnota, to znamená, že títo zamestnávateľa veľkí tu, ktorí vytvárajú tú pridanú hodnotu, tak z tých 20%, keby tomuto mestu prišlo možno len 0,5%, tak si vieme sanovať tieto podmienky a tieto výdavky, ktoré sú spojené s tým, že sú tu etablované tie firmy. A myslím si, že aj daň by sa mala platiť tam, kde sa vytvára. Hej? My toto kričíme voči Bratislave, Bratislava to kričí voči Bruselu, že je to nespravodlivé, že tu by sa mali zdaňovať aj subjekty na Slovensku, lebo viete, naša vláda v Bruseli kričí to isté, to čo hovoríme, a takto by sa to malo zdaňovať aj tu. Veď čo má Bratislava s pridanou hodnotou týchto firiem? Aké má s tým výdavky spojené? Ministrové auto, celá budova, hej, dobre, tak to je nejaký paušál, tak nech si to zoberú, ale ja hovorím, že možno 0,5% z tých 20%, možno 1%, tam, kde skutočne sa vytvára tá pridaná hodnota. Hovorí sa, že keď som to aj na rade z MOSU, Združenia miest a obcí, deklaroval, že skutočne už prežitý tento model a je nefunkčný, jednoducho nepostihuje a nezabezpečuje všetky tie výdavky, ktoré sú spojené obce s tým, že musí sanovať aj to, čo nemáš čoho, hej. Tak mi zase povedali, že čo keď je zase DPHčka záporná, hej? No tak to je úplne jasné, keď je investor nejaký, ktorý jednoducho sa ešte len rozbieha, tak nie je ani záťažou pre to územie, lebo sa rozbieha. On je záťažou až vtedy, keď už skutočne vyrába a keď skutočne tam niekto robí, keď niekto investuje, hej? No tak jednoducho vtedy musí byť záporná, lebo ešte nemá žiadne príjmy. Ale v Turánu ako spustí tú výrobu a eventuálne zamestná tých cezpolných, no tak vtedy už dochádza k zájemným zápočtom aj z výroby z DPH a vtedy už nie je záporná DPHčka, vtedy je už väčšinou kladná. Takže, ale štát stejne vyberá z celého územia túto daň z pridanej hodnoty. Ale hovorím, pokiaľ nikto ma nebude počúvať ďalej o tom, že tento systém je už prežitý a treba sa veľmi vážne zaoberať zmenou financovania samosprávy, lebo už tu dopracovali k takýmto extrémom, o ktorých poukazujem ja na našom konkrétnom príklade nášho mesta, no tak budeme musieť pristúpiť aspoň k tomu legitímnemu, čo zatiaľ máme v rukách, a to sú dane z nehnuteľnosti. S tým, že jednoducho, aby bol každý motivovaný, kto tu má trvalý pobyt, a aj ten vlastník, keď doteraz prenajíma ten byt, aby mu nebol zdaňovaný tou najvyššou sadzbou, tak nech tých ľudí tu prihlási. Nech aspoň tie podielové sem prichádzajú, pretože tu už nastáva problém. Ja sa obávam toho, že polička zo Žarnovice bude pracovať mimo a v zahraničí a budeme tu mať zatiaľ teda z tých štyroch krajín, ale čím ďalej tým viacej takýchto ľudí. A nemyslím si, že pokiaľ nebudeme tlačiť aj cez to zdaňovanie takýchto nehnuteľností aj tých výrobcov, tak oni nemajú záujem, aspoň doteraz to tak vyzerá, oni skutočne využívajú tie služby tých agentúr a oni hovoria, my v prvom rade musíme vyrábať a neviem čo všetko, svoje hospodárske výsledky dosahovať a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže toto je téma, ktorú budeme musieť dlhodobo ešte nejak odkomunikovať, možno aj s ľuďmi, ktorí sú aj
z odbornej verejnosti, možno na zastupiteľstva, ale pokiaľ ten vývoj sa bude uberať tým smerom zatiaľ, ako evidujeme, že sa nám dvíhajú náklady prepočte na jedného obyvateľa, na likvidácie odpadov, na výdavkov vo verejnom záujme, tak a príjmy nám klesajú, tak jednoducho budeme musieť niečo s tým robiť. Budeme to musieť na tej príjmovej časti napraviť, ale len tam, kde nám to zatiaľ legislatíva dáva. Hovorím, najideálnejšie a najspravodlivejšie je to tvorbou DPH a paritného nejakého prerozdelenia podľa toho, kde je koľko pracovných miest a tak, ako aby bola aj prerozdelená daň z pridanej hodnoty. Možno, že paušálnym systémom na celom Slovensku, bez ohľadu na to, či je plusová, záporná alebo kladná tá vybraná DPHčka.